Mesto Žatovica v súlade so všeobecným záväzným nariadením mesta o nakladaní s odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Žatovica organizuje opäť zber nebezpečného odpadu, teda odpadov s obsahom škodlivých látok v domácnosti, a to od občanov z rodinných domov a obytných domov v meste Žatovica a mestských častiach. Zber nebezpečného odpadu sa bude organizovať v jeden deň, a to 27. marca, to je v sobotu, roku 2021. Zbierať sa budú nasledovné druhy odpadov, a to batérie, akumulátory, opotrebované oleje, olejové filtre, tuky, žiarivky, elektroodpad, ktoré napríklad obsahujú teda tie nebezpečné látky, potom s to olejom znečistené textílie, tonery, kyseliny, rozpúšťadlá, zvyšky farieb, potom obaly znečistené farbami. Odpady je potrebné priniesť na vopred stanovené stanovištia, a to teda ten jeden deň a najneskôr do 10. hodiny do poludňa. Na stanovištia sú nasledovné. V meste Žarnovica máme 4 stanovištia, kam môžu občania doniesť svoj nebezpečný odpad v domácnosti. Prvým stanovišťom je na ulici Fráňa Krála pri základnej škole. Druhé stanovište je ulica Ladislava Osvalda pri detskom centre seniorov. Tretie stanovište je ulica Partizánska pri bývalom mlyne. A potom je to ulica Petra Jelenického, je to vlastne križovatka smerom materskej škole. V mestských častiach sú nasledovné stanovišťa. V Žarnovickej hute je jedno, a to je vlastne pri reštaurácii alebo pohostinstve Pub Uraka. Potom na Lukavici, tam je tiež jedno stanovište, je to námestie pri Kaplnke. A v Reviskom podzámči prvé stanovište je to horná časť pri reštaurácii pod hradom, a dolná časť alebo malé podzámčie je to na mieste veľkokapacitného kontajnera. Nebezpečné odpady je teda potrebné priniesť len v deň zberu, čiže to je 27. marca, sobotu, a to najneskôr do 10. hodiny do poludnia. Určite upozornieme, aby tieto nebezpečné odpady už občania nenosili na tieto stanovištia deň vopred, lebo sa často stáva, pokiaľ nebol ten zber, tieto odpady boli druhými občanmi buď odnesené alebo rozobraté. Pri zbere nebezpečného odpadu teda občanom vopred ďakujeme. Väčšinou na tomto mieste zvyknem hovoriť o tom, čo sme zvládli v uplynulých dňoch. Tentokrát by som urobil trošku výnimku. Spomeniem aj to, čo na nasledujúce dni plánujeme. V uplynulých dňoch a týždňoch sa nám podarilo hlavne trošku sa posunúť v rekonštrukcii Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, kde aktuálne prebieha sťahovanie lekárov z tej starej časti do už novej zrekonštruovanej časti. Ak všetko dobre pôjde, tak od 1. apríla by stará časť mala byť prázdna a začne tam rekonštrukcia, kdežto všetky ambulancie a všetci lekári by už mali byť presťahovaní do novej časti. Takisto v súvislosti s touto rekonštrukciou pripravujem verejné obstarávania, ktoré budú vyhlásené v najbližších dňoch. Budeme nakupovať počítačovú techniku, zdravotníckú techniku a ešte aj objednávací systém. Toľko k tomu, čo sme spravili v uplynulých dňoch a teraz čo plánujeme. Asi ste už zachytili informácie či už na webe alebo na Facebooku o tom, že mesto spracováva strategický dokument rozvoja mesta na nasledujúcich 7 rokov, ktorý sa volá Program hospodárskeho a sociálneho rozvoja. V tejto súvislosti sme sa obrátili na vás, občanov Žarnovice, aby ste nám zaslali či už elektronicky cez internet, alebo teda plánujeme aj roznos v papierovej forme dotazníka. A teda vás prosíme o zaslanie informácií o tom, kde vidíte mesto Žarnovica dnes a kde by ste ho radi videli o niekoľko rokov. S
Sčítanie obyvateľov sa realizuje v termíne od 15. februára 2021 do 31. marca 2021. Obyvateľ má na sčítanie 6 kalendárnych týždňov. Povinnosť sčítať sa vyplnením sčítacieho formulára majú všetci obyvatelia Slovenskej republiky. Pre účely sčítania sa obyvateľom rozumie každý, kto má v Slovenskej republike trvalý, prechodný alebo tolerovaný pobyt. Obyvateľom sa zároveň rozumie aj občan Európskej únie, ktorý má na území Slovenskej republiky obvyklý pobyt. Za neplnoletého obyvateľa a za obyvateľa, ktorý nie je spôsobilý na právne úkony, má povinnosť vyplniť sčítací formulár jeho zákonný zástupca. Obyvateľ má možnosť sčítať sa sám v pohodlí domova a bezpečne prostredníctvom svojho počítača, tabletu či mobilného telefónu. Elektronický formulár pre sčítanie nájdete na stránke www.sčítanie.sk alebo si stiahnite mobilnú aplikáciu. Prosíme obyvateľov, pomôžte sčítať sa svojim starším spoluobčanom, ak vás o to požiadajú. Tí, čo sa nemôžete alebo neviete sčítať sami, máte možnosť využiť službu asistovaného sčítania v termíne od 1. apríla 2021 do konca októbra v závislosti od pandemickej situácie v našom meste. Apelujem na občanov, aby pristupovali k sčítaniu obyvateľov zodpovedne, aby povinnosť sčítať sa neodkladali. Môže sa stať, že systém bude v posledné dni sčítania preťažený. Obyvatelia, ktorí sa nesčítajú a nepožiadajú o asistované sčítanie z dôvodu imobility alebo nedostupnosti techniky, budú v zmysle zákona sankcionovaní. Obec môže uložiť pokutu vo výške od 25 do 250 eur.